Príroda nemá ego. Stromy, potok či hory nevysielajú signály strachu, posudzovania alebo úzkosti. Ich vibrácia je konštantná, čistá a harmonická. Keď vstúpime do tohto prostredia, synchronizácia, náš nervový systém sa podvedome začne ladiť na pokojný rytmus okolia. Uvoľnenie odporu. V lese prestávame tlačiť na pílu, čím otvárame priestor pre nové nápady a riešenia. Zrkadlenie. Ak v sebe nesieme chaos, ticho lesa nám ho najprv ukáže. Možno sa budeme chvíľu nudiť, alebo byť nepokojní, ale postupne nás stiahne do svojho mieru. Príroda sa neponáhla a predsa je všetko hotové. Lao Tzu. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.